izochorický dej s ideálnym plynom. Prichádzame k druhému deju s ideálnym plynom. Postupne po skúmaní izotermického deja sa dostávame k deju izochorickému. Takže znovu stručný pohľad na koreň pojmovej mapy. Pojmová mapa bude mať koreň izochorický dej. No a od neho sa budú odvíjať jednotlivé časti. Takže začneme definíciou izochorického deja. Izochorický dej je dej s plynom, pri ktorom je objem plynu stály. To znamená V je rovnej konštante. Objem je tá veličina, ktorá sa nám pri tomto deji nebude meniť. Ukážeme príklad na, tomto, na tejto grafickej schéme. Tu zo spodu máme kahan plynový, ktorým budeme ohrievať nejakú nádobu uzavretú zo všetkých strán, v ktorej je uzavretý plyn s tlakom P1 s objemom V a s teplotou T1. Čiže toto tu je plyn, ktorý sa nachádza v stave 1. Čiže toto je prvý stav, prvý stav toho plynu. No a teraz prejdeme postupným zohrievaním do druhého stavu toho plynu, toto je druhý stav. Druhý stav. V tomto druhom stave má tlak P2 ten plyn, má teplotu T2, ktorá je zrejme väčšia ako T1, lebo sme to zohrievali, ale má ten istý objem V. Objem tu a objem tu sa nezmenil a to z toho dôvodu, že sa nám nezmenil objem vonkajšej nádoby, v, ktorom je, v ktorej je tá, ten plyn uzavretý. Čiže vonkajšia nádoba nezmenila svoj objem, donútila ho zaoberať stále ten istý objem, čiže ten istý objem mal na začiatku ako na konci. Samozrejme, pri zohriati toho plynu zväčší sa teplota a pravdepodobne naša intuícia nám hovorí, že by sa mal zväčšiť aj tlak, lebo keď majú väčšiu teplotu tie molekuly, tak zrejme budú narážať na steny väčšími rýchlosťami a mal by sa teda zväčšiť tlak. Čiže zrejme sa nám tu na pri tomto deji budú meniť veličiny tlak a teplota. Toto máme zapísané hneď ďalej v pojmovej mape, čiže pri izochorickom deji s plynom sa mení len tlak a teplota. Predpokladáme, že hmotnosť plynu ostáva konštantná. Čiže keď si to celé vypíšeme, tie stavové veličiny P, V, eh, hmotnosť a teplota, tak vieme, že v tomto deji hmotnosť je konštantná, lebo máme tu stále ten istý plyn, tu aj tu je ten istý, nič nám vonku neuniká. No a objem je konštantný, objem je konštantný, to znamená, lebo je to izochrický dej, to znamená, že zostali nám len veličiny P a T, ktoré budú sa meniť a nejak spolu súvisieť. Dobre, pôjdeme sa teraz pozrieť na ukážku tohto deja v programe FED, takže skúsme, skúsme pozrieť, ako by vyzerala ukážka takéhoto deja v programe. Znovu tam prihodíme do programu 100 molekúl, dáme ich tam a zvolíme si konštantný parameter, ale po chvíľočke sa ustáli situácia, máme tam teplotu 300, máme tlak približne 0, tam fluktuje, ako vidíte, 0,50 alebo tak. No a dáme teraz konštantný parameter objem. Keď sa dáva konštantný parameter objem, tak tento človečík už nebude môcť posúvať s touto stenou tej nádoby. To, čo môžeme robiť, akurát manipulovať s tým plynom, je to, že budeme ho napríklad zohrievať. Čiže ja keď ho budem zohrievať, tak si všimnite, že bude narastať teplota, ale zároveň s narastaním teploty narastá tlak. Objem sa nemení, lebo ju máme zafixovaný objem, stena táto sa nemôže pohnúť. Čiže s narastaním teploty narastá tlak. Ono, keď sa to preženie, tak ten tlak môže narastať tak, pri vysokých teplotách, že nám to kľudne môže aj explodovať, ako to dúfam ukážeme na tejto simulácii dobre. Takže toto tu bola ukážka tohto e, izochorického deja, pri ktorom sa objem nemenil. No a pôjdeme teraz k e, zákonu, ktorý ten dej opisuje. Zákon opisujúci izochorický dej v ideálnom plyne dnes je názov Šarlov zákon podľa e, chlapíka, podľa francúzského... E, Vedca a balonistu, toho, ktorý lietal na balónoch teplovzdušných, šarla. A vlastne slovné znenie toho zákona je celkom v podstate jednoduché: hovorí, že pri izochorickom deji s ideálnym plynom, so stálou hmotnosťou, je tlak plynu priamo úmerný jeho termodynamickej teplote. Čiže mohol by som to napísať tak, že e, matematicky vyjadrené, že tlak sa rovná konštanta krát termodynamická teplota. Ano. keď to takto napíšem, že tlak je priamomerný k termodynamickej teplote, tak e, môžem tu vydeliť delené T a dostať také, že P lomené T je konštanta. Konštanta. Čiže v tomto deji ide o to, že čím väčšia teplota, termodynamická, tým väčší tlak. Keď sa termodynamická teplota zväčší trikrát, aj tlak sa zväčší trikrát. Toto je znenie toho zákona slovné, tu sme už trošku značili do matematického opisu. Matematický opis je teda jasné teraz, že prečo platí, že P lomené T je konštanta. Keď toto platí, tak je toto to isté, slovné znenie a toto to, tu je to isté. No a keď platí také, že P lomené T je konštanta, tak potom zrejme platí, že keď zoberiete a vypočítate P T v prvom stave, čiže vypočítate zlomok P1 lomené T1, musím vám vysť to isté ako P T v druhom stave toho plynu, čiže P2 lomené T2. Teraz samozrejme ja som zatiaľ len ukázal, že z tohto slovného odvodenia vyplýva tento zápis a z neho tento a z neho tento. Neukázal som, prečo platí to slovné odvode, slovná formulácia, prečo platí slovná formulácia toho zákona. Takže, aby som ukázal, že prečo platí slovná formulácia toho zákona, tak znovu výjdem zo stavovej rovnice. P krát V sa rovná látkové množstvo krát molová plynová konštanta krát termodynamická teplota. A uvedomím si, že V, N a RM sú konštanty, zatiaľ čo P a tečko sa menia. Čiže aby som to vyjadril, tak teraz spravím to, že predelím tú rovnicu tečkom a vynásobím večkom. Predelím ju tečkom a predelím ju väčkom. Čiže idem ju deliť delené t a ešte raz deliť delené v. Keď to urobím, tak mi vyjde také. p t sa rovná a tam budeme mať na tej druhej strane n krát rm lomené objem. No a keďže n, r, m, aj v sú konštanty, tak toto celé je konštanta. Takže práve sme ukázali, že pri, či pri izochorickom deji, ktorom sa teraz zaoberáme, pri izochorickom deji platí, že podiel tlaku a teploty je konštantný, čo znamená, že tlak je priamo úmerný teplote. Čiže toto je Šarlov zákon pre Dej s ideálnym plynom pre izochorický, dej s ideálnym plynom. Všimnite si, že tá konštanta bude tým menšia, čím, čím väčší je objem nádoby, v ktorej ten plyn máme uzavretý. Čiže keď máme ten istý pokus, ktorý sme robili tu, urobiť s nádobou, ktorá má väčší objem, keď budeme mať, by sme mali nádobu s väčším objemom, tak tá konštanta ktorej sa rovna p/t by bola menšia. Prečo? No, lebo tu je vyjadrenie tej konštanty. Tá konštanta je n krát rm lomene v. Iný spôsob, ako ukázať, druhý spôsob, je toto. Využijeme vzťah, ktorý platí pre ľubovoľný dej s plynom a to je to, že keď porovnáme plyn v dvoch stavoch, začiatočnom a v koncovom, tak musí platiť, že, že p1 krát v1 lomene t1 sa rovná p2. V2 lomené T2. Táto vec platí pre ľubovoľný dej s plynom. A teraz, keď, keď, vezmeme, no taký, pri ktorom sa hmotnosť nemení, hej, alebo proste počet častíc. A teraz, keď vezmeme toto a uvedomíme si, že V1 a V2 sú rovnaké, tak môžeme z toho napísať tvar P1V lomené T1 sa rovná P2V lomené T2. A toto V jednoducho z celej rovnice škrtnúť. Čiže škrtnem V a dostanem, že P1 lomene T1 je to isté ako P2 lomené T2, čo je táto tu rovnica. Takže ona sa dá jedna aj druhá rovnička krásne odvodiť z toho, čo už vieme o stavovej rovnici ideálneho plynu. Čiže vieme už slovne formulovať Charlov zákon, vieme ho napísať matematicky. Teraz je otázka, ako ho znázorniť graficky a ako sa budú volať čiary v grafoch, keď budeme znázorňovať. Takže čiara v grafe, ktorý znázorňuje... Izochorický dej sa nazýva izochora. Takže vyjadrenie toho izochorického deja grafické sa nazýva izochora. V tomto obrázku všímte si, že máte diagram PT. Toto je tzv. PT diagram, čiže diagram závislosti tlaku plynu od jeho teploty. Prečo som volil PT diagram. No preto, alebo keď si spomeniete, tak pri tomto izochorickom deji sme si vraveli, že menia sa. Menia sa pri ňom len tlak a teplota. Čiže najzajímavejší graf bude zrejme graf, kde budú práve tieto obidve premenlivé veličiny vystupovať. Čiže zvolili sme si tlak a teplotu ako názvy osy. No a teraz my vieme, že, že ten, pri tom dej platí, že tlak je priamo umerný termodynamickej teplote, to znamená, že grafické znázornenie deja v tomto grafe musí byť priamka prechádzajúca počiatkom toho grafu, bodom 0, 0. To znamená, že keď by sme mali napríklad plyn na začiatku s teplotou 300, dajme tomu tento začiatočný stav, toto by bol stav 1, a na konci by sme ho mali zohriaty pri teplote, pri teplote 600 Kelvin, čiže dvojnásobnej teplote, toto by bol druhý koncový stav. Toto by sme robili pri konštantnom objeme plynu V1, V1 by bolo celý čas konštantné, no tak by sme zistili, že odtiaľ sem prešiel ten plyn medzi množstvo ďalších stavov, no a táto časť tej modrej priamky by bola, znázorňovala ten dej. Zo stavu 1 do stavu 2 by išiel ten dej takto po tejto časti tej modrej priamky. Táto celá modrá priamka, ako som už pravil, sa volá izochora, alebo môžem povedať, že že je to izochora spajúca jednotku a dvojku, stav 1 a 2. Nemusíme celé nazvať izochorov, ale len túto úsečku nazveme izochorov, keď znázorňuje len dej 1 a 2. Dobre, teraz Všimnite si, že keby sme robili ten istý pokus v nádobe s konštantným objemom ale väčším, pardon, menším, menším konštantným objemom, ako je objem V1, tak pri zmenšení toho konštantného objemu sa nám zväčší konštanta. Lebo tu sme ukazovali, že tá konštanta je pri zmenšovaní objemu čoraz väčšia a pri zväčšovaní objemu čoraz menšia. Čiže keď, sme zobrali, keď zoberieme objem V2, ktorý je menší ako V1, konštanta sa zväčší a tým pádom by izochorický dej už prebiehal po inej krivke. Pri teplote 300 Kelvin by mal ten plyn tlak nie taký malý, ale väčší. Keby sme mali ten plyn s menším objemom, no tak pri teplote 300 má väčší tlak a prechádzal by z tohto stavu 1 šťarkou do stavu. Dajme tomu pri teplote 600 do stavu 2 ščiarkov. A takto by išiel po takejto, po takejto izochore. Takže izochora ešte raz je znázornenie v hociakom diagrame. Tu sme si vybrali diagram PT. Ako by to vyzeralo v diagrame PV? No Skúsme to rýchlo načrtnúť, ako by vyzeral izochorický dej v diagrame PV. Keby to bol PV diagram, tak e, napríklad tento dej 1-2, ako by sme znázornili. V stave 1 je mimochodom objem nech je dajme tomu takýto, konštantný objem je tento. V stave 1 máme tlak plynu P1 a v stave 2 máme tlak plynu P2. Objem v jednom aj v druhom stave je ten istý, ten istý objem, lebo je to izochorický dej. Čiže v PV diagrame by tá izochora vyzerala takto. Bola by to takáto čiara a šipko by som naznačil, že ide nahor, lebo od prvého začiatočného stavu k druhému koncovému stavu. V tomto prípade izochora ide takto, v tomto prípade, takto pokiaľ robíme to, že zväčšujeme teplotu. Ano. Čiže toto tu je vyjadrenie izochory, takto vyzerá v, v PV diagrame, takto vyzerá v PT diagrame. V každom inom diagrame, aký vás len napadne, bude zrejme vyzerať ináč. Dobre. Prejdeme teraz k poslednej historickej časti látky Charles. Charles, Jacques Charles 1746 až 1823, francúzsky vedec, dá sa povedať, že aj človek, ktorý skúšal teplovzdušné balóny, lietal s nimi, prislúcha mu Tohto, podľa neho je pomenovaný názov tohto zákona pre izochorický dej, pretože on ako prvý zozbieral dáta a nameral, hoci ako prvý to publikoval iný fyzik, o ktorom bude reč v ďalšom výklade, tak teraz sa tento zákon volá podľa Šárla. Viac, riešenie úloh a podobné veci na hodine.